ktorý ste teda dostali a už ste ho aj schválili. To je všetko. Môžem jednu otázku? Pani kontrolórka, môžem jednu otázku? Áno. Môžem? Môžete. Tak kontrolujete, áno, hovoríte. Je brat blízky príbuzný, prečo je zamestnaný na obecnom úrade? Pokiaľ on nie je v priamom dosahu, že má nad sebou iného riadiaceho pracovníka, čiže keď on je v materskej školke a jeho priamy nadriadený je riaditeľka materskej školky, môže byť zamestnaný. Dobre, takže keď jednoznačne môže byť zamestnaný, dobre, pokiaľ by on bol zamestnaný ako podstarostkou a nie je tu napríklad prednosta, alebo nie je tu vedúci nejaký zamestnaný, ktorý by riadil tento obecný úrad, tak by nemohol byť zamestnaný. Takže keď on není podstarostkou, prečo vykonáva prácu na futbalovom štadióne? Nie, není predmetom rokovania. Nech mi to povie, prečo vykonáva prácu na futbalovom štadióne. A nie v školke. A nie v školke. O tomto absolútne nemám žiadne. No tak nech vám to povie, čo sa tu deje. Je zamestnaný pod riaditeľkou, pod škôlkou, takže... Ale prácu vykonáva na ihrisku. Ale zriadovateľ je obec. A čo keď je zriadovateľ, tam je riaditeľka školy, áno, ktorá je vedúci... ale prácu vykonáva na ihrisku. Ale ona je priamým nadriadeným tohto človeka. Je školka, áno, ako riaditeľka školky. A ona ho posiela na ihrisko robiť ako pre obec, áno? Podľa vás. On robí na ihrisku. On potrebuje ísť na ihrisko robiť, pretože tam nosí aj deti. Pani, zoberte sa radšej a... Ste tu prvý raz. Zem nosí tam deti, takže on už je učiteľ asi. Aj učiteľ už je. Pre Boha. Toto je akože krásne volačo. Alkoholika, narkoman. Už aj pri deskách chodí. Ty vole. Krása. To čo sme dospeli, kde? Vy ste nám tu chýbali, zlatá pani Tomová. Konštatujem, že do rozpravy s poslancov sa nikto neprihlásil, dávam hlasovať za návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Ratnovce berie na vedomie správu hlavného kontrola o výsledkoch kontroly za obdobie od 1.7.2025 do 22.9.2025 bez výhrad a pripomienok. Kto je za tento návrh? Pán Borovský. Kto je za? 5 je za. Kto je proti? Nikto. Kto sa zdržal? 1. Pán Borovský sa zdržal. Konštatujem, že vedlo